Bez čoho by som nevedel ísť na festival? No momentálne bez mojej snúbenky. Tu si musím vždy zobrať, lebo keby som ju nezobral, tak by som tu bol sám. To je ona. Čakala som túto otázku. A festival si neviem predstaviť bez môjho snúbenca, s ktorým sme tu 3. rok. Na festival si človek musí zobrať hlavne takú nejakú radosť a otvorenú náruč, lebo bol som na festivaloch, kde si ľudia brali agresiu, bolo to strašné. Bolo tam veľa alkoholu, násilia, zvracania a bitiek a to už nejako nezvládam. Čiže na festival otvorenú náruč a radosť. Ako ono to teraz vyznie strašne smiešne, ale poviem, že telefón, ale nie kvôli tomu, aby som volal niekomu a takto, ale ja fungujem na sociálnych sieťach a na Twitteri je strašne fascinujúce pri takýchto festivaloch to, že ti ľudia dajú zrazu instantnú informáciu o tom, že tu a tu treba prísť, lebo je tu úplne neznáma kapela, ktorá hrá fantasticky a častokrát som takto objavil naozaj vynikajúce veci, o ktorých som predtým ani netušil. A ono sa to vlastne nikdy nedá dopredu odhadnúť pri tých názvoch kapiel, ale keďže mám veľmi dobrých kamarátov, ktorí na rozdiel odo mňa, ktorí sedím a schovávam sa pred slnkom, chodia poctivo na koncerty, tak oni vždycky práve cez tieto správy dajú vedieť, že tu je treba byť a mám vlastne recenziu a stíham ešte dobehnúť a vypočuť si aspoň 1-2 pesničky. Áno, Stan, paradoxne tento rok ho nemám. Stal som sa obeťou omylu. Ale tiež aj opalovací krém som sa nenatrel. A spacák. A dobrá nálada, Ježiš, taká prvá. Na festival vždy musíte prísť s ľuďmi. Aj keď vám bude niečo chýbať, oni to určite budú mať. Nech je okolo vás čo najviac ľudí, lebo v ľuďoch je sila. A teraz to si mi dal, lebo dve veci nemôžem zabudnúť na festival. A obidve som zabudol. A to je húpace kreslo a trenky, ktoré boli na všetkých pohodách. Na tejto pohode sú prvý raz. A teraz, keby si sa ma to neopýtal, tak to normálne mi to vypadlo. Také trenky srdiečkové som mal a tí boli na všetkých 18 pohodách. Tak asi budem musieť zajtra prísť na tú bohoslužbu na motorke aj s tými trenkami, aby tu boli aspoň chvíľu. No, takže trenky, tí srdiečkové a húpace kreslo. Nemám tu. Čiže stalo sa to teraz prvý raz. Že som sa až tak oslobodil, že som na to zabudol. Ale to je ťažká otázka. Kabelka, ktorý má všetko, čo potrebuje. Na festival si človek musí v prvom rade zobrať dobrú náladu. Ani nie tak dobrú ako náladu, lebo človek bez nálady sa nemôže pohybovať medzi ľuďmi. Takže pre mňa je veľmi dôležité, aby človek išiel naplno medzi ľudí, z ktorých stretne na festivale, a či už je to takýto festival alebo akýkoľvek iný. Ale určite je to akože termoprádlo, ktoré mi chýba vždy. A včera bola zima, ktorú nechcem bližšie charakterizovať, lebo by som musel v noci použiť teda na tú zimu vulgarizmus. Ale včera som veľmi ľutoval, že som si nezobral so sebou spacák. A ešte viacej som ľutoval, že som si nezobral dlhé nohavice. Asi tak, no. No, ja už mám tie festivaly vlastne na pohodu. Sme začali chodiť nejakých 5 rokov dozadu s tritečkom a vždy sme išli nejakým vehiklom, autom. Pucho má väčšie, ale ja mám také, v ktorom sa dá spať, čiže auto, lebo sa v ňom dá spať a je pohyblivé a to spanie vlastne je potom pomerne pohodlné. Samozrejme ráno vždy prekvapí, lebo slnko sa oprie a vyženie, ale no, treba mať fľašu na vodu, aby človek mohol doplňať tekutiny a treba mať aj pevnú obuv pre prípad toho, že by nejaká živelná pohroma sa stala, ale čo samozrejme žiadnemu festivalu neprajeme. Nemôže mi chýbať na festivale rezervovanosť voči ľuďom, voči cudzím ľuďom alebo opitým ľuďom, lebo si myslím, že tuto na tomto festivale je tá myšlienka taká. Tak ja to neviem presne popísať, možno Mišo Kaščák to tak vždy vie tak pekne, konkrétne, ja to neviem, ale niečo nás tu tak strašne zvláštne spája. A je to také silné a kúzelné a čarovné. A že keď tam aj vidím toho opitého chlapca niekde opretého o múrik, tak mi úplne inak ho vnímam ako na ulici, čo si uvedomujem, aj včera sa mi to stalo.
A že nie som voči ním taká, že bože, sedlák, opitý, tam obídem ho a ešte hodím do neho kelimok, ale prídem k nemu a on vidím, že komunikuje, že otvára ústa a trochu artikuluje a pustíme sa do reči a není mi to odporné ako inokedy. A zrazu proste búram také bariéry voči ľuďom. A to sa mi to, akože, a cítim takú sebaformáciu vtedy. Že mi to tak pomáha vlastne. Taký feedback. Taký osobný.